Zdravím tankisti, tu je Maniak a prihlasujem sa vám z T-servera. Paču 10.0, takzvaný Rubikon, ktorý nám prináša nie teda celkom veľa nového, ale niečo predsa len. Oni nazvali ten patch Rubikon preto, lebo má to byť nejaký prelomový patch, ale ja tam žiadne zlomy, prelomy ani len úlomky nevidím. Možno tie úlomky, no okej. Okay. Tak jedným z tých úlomčekov je aj M4 Revalorise znamená nejak zhodnotený, znovu zhodnotený tank. No a tým by mala byť v podstate táto naša M4 s brutálnym 105 mm dielom, do ktorý nechali tam namontovať Izraelci Francúzov túto beštiu. No a aby to neodtrhlo pri výstrele pol kabiny, tak trebalo dopredu namontovať tento brutálny brzdič, keď takto vychádza náboj z konca dela, z ústia, tak plyny, ktoré vychádzajú spolu s nábojom, ktorí tlačia ten náboj, oni sa rozpínajú a začnú tlačiť aj na tieto rebra. A preto sa to volá ústiová brzda, lebo vlastne celé to dielo, namiesto toho, aby sa takto prudko pohlo smerom do kabiny, tak ono sa síce pohne samozrejme po výstrele, keďže tie plyny tlačia tu na tento uzáver, ktorý je vo vnútri veže, ale zároveň tie plyny tlačia potom aj na túto ústiovú brzdu, takže veľmi výrazne odľahčujú zaťaženiu toho diela na ten spätný raz. No a pomáhajú mu v tom, aby teda sa dokázal vyrovnať s tou záťažou pri paľbe. No a poviem vám, že táto malá vežička skutočne potrebuje sa vyrovnávať s týmto obrovským deliskom, lebo naozaj každý výstrel dal zabrať či už podvozku alebo tejto veže a samozrejme aj tomto maličkému ringu, maličkému priemeru, ktorý tu je. Nenadarmo potom sa robili T-54 a ostatné tanky s takými veľkými ringami, aby zvládli ten nápor, ktorý je pri výstrele a nie jednom. Takže toto je M4, ktorá naozaj, keď si pozrite na charakteristiky, ničím sa neličí od normálnej M4. Je to v podstate len taký apnutý, trošku hodený do týru 8 tančík s brutálnym dielom. Ale keď si poviete, že to bude totálna slabinka na tire 8, čo nemá ani špeciálny matchmaking, tak to sa veľmi milíte, lebo tento tank má brutálnu alfu, brutálnu 390, to je taký alfa damager, že až, no ukáž sa, neukáže sa, 390 penetrácia 200 a s hitmi nemá oveľa viacej, tuším, že len 250, no ukáž sa, 250, áno. No a samozrejme, hity sú hity. Ja vôbec nechápem tento rozstup o podkaliberných a hitov. 50 je veľmi málo. Keby toto boli kumuly a toto obyčajné, tak OK, chápem to, že 50, lebo OK, ale tie hity, oni sú veľmi nedobré vzhľadom na to, že dostávajú pecky. Teda dostávajú tie také, jak by som to povedal, no polovičku tých hitov, v podstate polovička skončí na pásoch a na rôznom space armore a tak ďalej, takže uhyňam sa VZ-ku, jo jasné, spotovať nejde, na čo by aj, na to je revalorize. Oj. No. A je to všetko v ríti. No ja samozrejme
môžem považovať za mŕtvého. No, ale treba sa naozaj zamerať až úplne do maxima, lebo ináč bude sprejovať tie vaše strely kdekade. No, keď ste sa pozreli na charakteristiky tančiku, tak je vám jasné, že Artina bude smrť pre toto, pre tento tank. Skutočne tých pár milimetrov, ktoré má tento tančík. Ups. Oj, to je zle. Tak ho nespasie od teda absolútne ničoho. No jasne. Ja jednoznačne stadiaľ musím vypadnúť, lebo to je horšie ako zle. Alebo môžeme si aj prejsť na stred. Pokiaľ má tu nejaký galgan... Nezasvieti, už som. Prečo tá 430-ka ešte žije? A už nežije. Veľmi sa bojím tej T49-ky, lebo rána od T49-ky je za samozrejme 800-900. On ma tak ľahko vymerať nevie. Oj. Tak, okej. Okay. Je to suchu. Čo je dobre na tom tančíku? Neuveriteľne zarába. No a padla mi hra. Klasika. Klasika. Každá tretia hra padne hra. Každá tretia hra. Ani nebudem... ani nestopnem nahrávanie, lebo... v podstate je to pre vás informácia. Nie je vôbec zábava hrať tento test. Samozrejme vidíte, že je to vanila, absolútne žiadne mody tam nie sú. On padá sám od seba, ten testík. V podstate je to horšie ako zle. No, tak som, chvála Bohu, naspäť. SSDčko spravilo svoje. Opa, a máme tam klienta. Nie, choď preč. Naspäť. Joj, dielino. Tak si ideme aspoň po jednu ranu do tej T30-ky. Hýbe sa celkom normálne. A skutočne je to, je to zarábač peňazí na pohľadanie. A keď nejaký trhač asfaltu, to tiež nie je. Čo sa týka ako performance, výkonu. Ale dostatočný na to, aby ste s ním dobre zarábali a aby ste ako podpora, to určite nie je tank do prvej línii. Absolútne nie. Dlho sa nabíja. Ale ako podpora, bau. To dielo po plnom zameraní je, je veľmi presné. A... ale treba sa plne zamerať a to, to zameranie tam je. Ale teraz mi to bude dlho synchronizovať, lebo
teda som vypadol z hry. Vtedy tá synchronizácia je trošku horšia. No, trojčku. Ja už som pohral na tom nejaké tie bitky, aj tak ďaleko lepšie bitky. 795, no dobre, tak zo párkrát. Ale zarába, zarába. Každú bitku budete mať 80 000 v garáži, tak samozrejme, že zahráte lepšie, ako ja som to zahral teraz. V podstate nič som tu nespravil, dvakrát som vystrelil. Dvakrát som tráfil, no proste nič. Ale nie je cieľom týchto videí z DSR ukázať nejaký skill, skôr si predstaviť tančík. Čo treba ako pripomenúť, tento tančík mám nastavený z bio, s rôznymi tu na tými perkami na otáčanie, lepšie otáčanie a zameriavanie, čiže je dosť vymaxovaný, nedával som consumables, aby som tieto charakteristiky ešte viacej neskreslil, ale objavili sa tu už aj takéto veci, že plus 1 pre všetkým crew members, alebo plus 3 bonus komandérovi, alebo plus 2 zase všetkým a zase komandérovi, hej, to sú tieto všetky popisy a tak ďalej, čiže už aj toto trošku, tu je tá súpiska, už aj toto trošku takto skresľuje, v podstate nie je to teda taký čistý ten tančík, ale už aj s týmito vylepšeniami. Trošku som nepochopil tie emblemy, kde plus 1 120 goldov stojí, ale viete si nájsť taký istý emblem, ktorý pridáva, dajme tomu, toto je plus to all crew members, ale taký emblem si nájdete, ktorý má plus 2. Hej, ako nepochopil som to, prečo to je takto, že komandérovi máte plus 2, tu máte pre komandéra, ale ja som našiel taký, čo má plus 3. No načo to takto, prečo by som si dával, hoci aj, ja neviem, keby tu bola slovenská vlajka a bola by plus 1, prečo by som si dával slovenskú vlajku, keď napríklad, ja neviem, kubánska by bola plus 2. Tak si dám kubánsku, vybavené. Čau. Neviem, čo tým chceli ako kolegovia zase vyhútať, ale je to tak. Takže toto je revalorize. Či sa oplatí kúpiť alebo nie, ja tvrdím, že zase až tak veľký fančík v randome to nebude, lebo ja si myslím, že T-34 urobí väčšiu službu. Prosto, ak bude na neho dobrá zľava, taká 50 až 70%, tak to bude dobrý tančík. Ináč zase ďalší tančík, bez ktorého by sa random obišiel. Ale je to taká raretka, prosto zlý určite nie je, ale keď ho prepadne nejaký tančík, ktorý rýchlejšie strieľa, tak ho rozstrieľa na cimpr-campr. Teraz, jak sa stadiel, vrátim naspäť do garáže. Aha, tu je taký krížik. Ježiškovi v oči, to je tak intuitívne. Keď si pozrite 50 mm spredu, má tento, to je ešte aj pri tom náklone, keď to je prevedených nejakých do 60 mm, 63 má väža, to proste vás prebije, hocičo, pribehne ku vám nejaký letík a urobí z vás šaša. No, dobre, takže toto bolo všetko. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Kupujte Revalorize a pomôžte Wargamingu postaviť druhú budovu na Cypre. Majte sa krásne. Čau, čau.